Dobrý večer, prajem. Moje meno je Dominik. Som momentálne váš osobný psychológ. Na tomto kanáli budete vidieť viac takýchto psychologických vecí. Možno aj pár videí, kde budem ja osobne komunikovať s ľuďmi, pacientmi, klientmi, ktorí budú potrebovať psychologickú pomoc. A dneska som si pre vás pripravil taký trošku zaujímavejší článok, a to závislosť a závislosť na nikotíne. Takže ideme na to. Nikotín ako samotný je vlastne v podstate legálna droga, ktorá je vlastne vysoko návyková látka. Nachádza sa prevažne v cigaretách, v tabaku, celkovo v cigaretových výrobkách. Zrýchľuje srdcovú činnosť, zužuje cievy, pôsobí vlastne takým spôsobom, že vám to vlastne dá nejakú čtú relaxačnú hodnotu, zvýši vám to vlastne stimulačné, ultrarelaxačné nejaké pocity. Snižuje vlastne teda závislosť sa vyvíja častým používaním týchto nikotínových látok, respektíve cigaret samotných. V podstate tým, že človek fajčí cigaretové výrobky, samotný nikotín, tak vlastne má na svedomí približne 75% v podstate prípadov chronického zápalu priedušiek a chronickej obštrukčnej choroby plúc, čož je dosť závažná choroba a je to prevažne typu rakovina plúc, obvykle tumor. Tumor je vlastne plúcneho charakteru ochorenie. Čo sa týka týchto nejakých súvislostí v rámci medicíny, tak to vám bohužiaľ neviem moc poradiť, pretože som psychológ a riešim psychologické, alebo teda myšlienkové pochody ľudstva, alebo teda človeka samotného, a nie vlastne zdravotníckého hľadiska. Sú aj takí psychológovia, ale momentálne zatiaľ tam som sa ešte nedostal. V podstate, akým spôsobom, taký paradox, akým spôsobom dokážete prestať s fajčením, je s tým vôbec nezačať. Ale to hovorím paradox, takže tak. Tu som vám potom prečítať kľudne, mám tu vlastne určitý scénar tohto videa. A môžeme si momentálne pozrieť, Andra, prečítam jednu z lekárskych, čo sa týka lekárskych nejakých informácií, priamo čo nikotín ako organizačné zúčinenie obsahuje. Podobne. Takže. Nikotín je organická zlučenina obsahnutá v listoch tabaku, odtiaľ pochádza aj názov odvodený od latinského názvu rastliny tabaku Nicotiana tabacum. Patrí do radu rastlinných alkaloidov, čo je vlastne v podstate druh rastlín, ktoré vlastne tam majú. Aj chemickým príbuznými sú mnoho známe látky, ako napríklad kofeín, morfín, atropín či chinín, čo sú klasik kofeín, musíte každý z vás znať. Na to bude tiež samostatné video, prečo je kofeín návykový a jak si môžete ľahko vytvoriť závislosť na kofeíne. Morfín je v podstate dá sa povedať, jak vám to vysvetliť. Morfín je odčítač, v podstate tiež taká nejaká, dá sa povedať, látka, ktorá do tela prichádza, dá sa povedať, bežným spôsobom, avšak tiež sa dokáže vyvolať závislosť na morfíne. Toto sú zvyčajne také injekčné strikačky, ktoré si vlastne ľudia pichajú do tela, aby mali ten morfín v sebe. Atropín bohužiaľ ja osobne nejakým spôsobom nepoznám,
Vieme si o tom spraviť samostatné video, takisto ako o Chine, ale nepoznám ich osobne, takže už vám to neviem moc povedať. A čo tam taký ďalej? Takže nikotín sa dostáva vlastne do tela a do organizmu hlavne teda fajčením suchých tabakových listov, čo sú vlastne v podstate tabakové, tam teda tabakový nejaký mix, ktorý vlastne do cigarice dáva. Ale ich aj žovaním, čiže v podstate žívať tabák, ten klasický cigaret, nie je nejako rozličný, to proste tá istá látka, len to nedostáva telo vlastne do tela vdychnutím, dá sa povedať, a len dostáva to do tela pomocou vlastne cez sliny, čo je dosť horšie pre ľudí, len si to malo do uvedomuje. Po prípade aj tá štobáci tabak, aj klasika, nesmie chýbať, a to je ešte horšie. To je asi ten najhorší spôsob fajčenia. Už keď fajčíte, tak aspoň by som doporučil niečo menej strašné ako nikotín. A sú nejaké rôzne v podstate vapy, hej, beznikotínové a takéto veci. Tak skôr do takýchto vecí by som vás doporučil. Účinky vlastne sú dvojaké, telesné a duševné. My sa skôr teraz zameriame na tie duševné, ktoré si vlastne možno prevedeme aj v ďalšom videu. Tu vám aj vysvetlili, telesné účinky sa odvíjajú vlastne od toho, na ktorý organový systém nikotín pôsobí. Podraženie nikotínových receptorov vo vegetatívnom nervovom systéme. Jak hovorím, tieto skôr lekárske zameranie vám ja moc nevysvetlím, ale my si skôr sa tomu pomeneme skôr z tých duševných stránok, ktoré si potom vysvetlíme. Nikotizmus, potreba nových pocitov, uspokojenia a slasti vedie k rozvoju silnej závislosti za nikotizmu. Je klasickým prejavom je, teda môže byť v podstate pocit nejakého uspokojenia, pocit nejakej proste nutnosti fajčiť pravidelne, takže vlastne pocit vás uspokojí. Napríklad pri Andra väčšinou po vyfajčení nejakej ranej cigarety, vlastne ktorý vlastne fajčia v tomto prípade abstinenčne dá sa povedať zaháňa ten pocit prerušením dáviek nikotín do tela počas spánku. Hej. To znamená, že vlastne pokiaľ ty ako osoba spíš a máš teda už si v tej závislosti na nikotíne a oddychuješ spíš, hej, tak tam máš nejaký určitý proces určitých pár hodín. Väčšinou to je 8-9 hodín spánku, po prípade 6 hodín spánku, tak tých 6 hodín osoba, ktorá závislá na cigarete, tak dokáže sa, pokiaľ už si teda už vo veľkom štádu, čiže ten vlastne práve ten nikotinizmus, tak tam už ide o to, že vlastne ty to potrebuješ. To znamená, že sa občas ľudia stávajú aj v spánku, hej, že sa vlastne, neviem, ideš sa ľahnuť, ideš spať, o pár hodín, nech sa zobudíš, dáš cigaretu, ideš sa spať. To je taký možnosť, ale to je dosť vážny problém v rámci závislosti. Avšak ľudia, ktorí začínajú s fajčením, tak určite by som doporučil prestať, pretože to nie je moc dobré pre vás ako človeka, ktorý v podstate sa nejakým spôsobom si váži svoje zdravie, prehomadne je o vaše zdravie, nie o moje, ale je treba vedieť, že proste to nie je príjemné, keď dostanete rakovinu pľúc, pretože ovšem občas je možné tú rakovinu poradiť, občas je možné, že tá rakovina zvíťazí
A vlaka to vedie k smrteľným až teda k dramatickým záverom, ktoré nie sú moc príjemné. A v tomto prípade asi ani by ste nechceli mať takýto dopad kvôli práve fajčeniu. Ovšem, aby sme si boli teda úprimní a máme teda byť si úprimní, tak ja osobne vlastne používam nikotín, a teda využívam ho v cigaretovej forme a to dvakrát za deň, a to ráno a večer. S tým, že ráno vlastne potrebujem sa nejakým spôsobom, ja to beriem nie z formy, že som závislý, pretože keď som sa však nefajčil, práve momentálne dneska, keď tu vlastne vydávam ten váš to video, tak vlastne som dneska ani jednou sa nefajčil, napríklad, ale keď som väčšinou v práci, tak potrebujem si dať tú ránu cigaretu a chcem proste, pretože proste je to taký môj zvyk, nie je to ako v rámci závislosti, ako sme tam čítali, ale je to taký môj zvyk, čo sa týka fajčenia, a večer po práci je pre mňa to zníži môj stres a tým pádom som viac v pohode a proste viem si oddychnúť pri pozraní nejaké televízie a podobne. Takže tak. S tým, že vlastne momentálne som vypadal taký menší testík, vlastne volá sa to Fagerström-ov test, čož je jednoduchým a rýchlym testom, sa dokážete si vlastne vy osobne, moji fanúšici, sledovať, či teda či ste teraz závislí. Takže, máme tu. Ako rýchlo po prebudení si zapalíte prvú cigaretu? Prvá odpoveď je do 5 minút, potom to máme do 30 minút, do pol hodiny, do hodiny, alebo do nadhodiny. Ja osobne, keď sa zobudím, tak väčšinou to je na 60 minút, pretože keď sa zobudím, keď sa vytrpem z postele, to je dosť dlhý proces. A väčšinou si zapalím až práci, čiže tedy je tá hodina viac. Kľudne to napíšem do komentárov, čo odpovede, a ja vám napíšem na odpovede v komentároch, odpoveď do komentáru, že koľko približne bodov si získali za tým vaše odpovede. Je pre vás ťažké nefajčiť na miestach so zákazom fajčenia? Buď áno, alebo nie. Hej, čiže máte vlastne ako väčšinou v areáli školy sa nemôže fajčiť. Nemôže sa fajčiť, ja neviem, pri nejakých centrách, hej, keď sa napríklad v Bratislave na Nivách, tak tam tiež nemôžete fajčiť pri tých autobusoch a podobne. Takže je to pre vás ťažké tam na tých miestach nefajčiť, alebo či to zvládate s mierou, nadmierou a s pokorou. Ja osobne to beriem úplne minimálny effort tomu dávam, to znamená, že áno, dokážem nefajčiť a nebude to problém. A nie je to ťažké pre mňa prestať fajčiť, alebo teda nefajčiť v tých zákazoch fajčenia. Ktorá cigareta vás najviac uspokuje? Prvá ráno, ktorákoľvek iná. Ktorá ma najviac uspokuje? Mňa osobne asi iba prvá. Prvá je taká, že proste OK, začal som deň, idem do toho a proste začnem pracovať a idem na to. Už zvyšok je taký, že proste keby som nechcel, tak nemusím. Ne, takže o tom je to závislo, že proste človek, čo je závislý na cigaretách alebo na nikotine, tak tam nejde o to, že proste keď nechce, tak nefajčí, proste on si zapálí, proste on to je jedno. Ne, čiže takto. Koľko cigaret denne vyfajčíte? Máme tu 1 až 10 cigaret, 11 až 20 cigaret, 21 až 30 cigaret, viac ako 30 cigaret. Aby ste teda vedeli, tak v krabičke máte 20 cigaret, to znamená, že pokiaľ vyfajčíte viac ako jednu krabičku, tak už ste závislí. Väčšinou to tak, že pokiaľ behom dňa vyfajčíte viac ako pol krabičky cigaret, tak ste závislí na cigaretách. V tomto prípade
Ja si zvolím 1 až 10 cigaret a aj tak väčšinou skončím tých dvoch, troch maximálne za deň. Fajčíte do poludňa viac ako v ostatnom dennom čase. To znamená, do poludňa znamená 12 čo nie, tak teda tam máme 12 hodín do 12. To znamená, že vlastne či fajčíte viac ráno ako po obede a na večer. V tomto prípade odpoviem asi áno, pretože keď idem do práce, väčšinou do mojej druhej práce, tak idem tam o 6 ráno. To znamená, že vlastne väčšinou dáme také 3-2 cigaretky s kolegynkami a už potom vlastne po obede nefajčím, pretože nejako sa nechce, nemám čas a proste mám na háku. Takže tak. Fajčite, aj keď ste chorí a väčšinou ťa ležíte. Musím uznať a musím sa priznať, že tam treba odpovedť áno a nie. Bol som teraz pred pár týždňami, možno 2 týždne dozadu, ale tak nejak, viem, že to bolo pred Vianocami, tak som vlastne bol chorý, aj na Vianoce som bol teraz chorý. A mal som vlastne nejakú chrípku, mal som extrémny kašel, mal som teplotu, fakt som sa necítil dobre. A musím sa priznať, že dvakrát som si zapalil, že teda to vyskúšam, že teda komu tak nepotrebujem to, samozrejme, ale tak išiel som teda, že idem to skúšiť, že teda čo, nejaké to začne nejako dusiť alebo také niečo a nepomohlo mi to moc na môj kašel, takže som sa tam asi 20 minút tam som tam kašlal jak tuberák a potom vlastne ma to nejako prestalo a prešiel som to, takže som super. Takže napíšte na týchto pár otázok odpovedi do komentáru a ja vám napíšem, či ste závislí na cigaretách alebo nie ste. Takže tak, odo mňa to bolo asi všetko. Pokiaľ páčite, prestanete s tým, alebo aspoň neberte to ako samozrejmosť, že proste idem ráno sa zobudiť, prvé čo si dáme cigareta, káva, po obede cigareta tam, proste ak nechcete, nefajčite, ak sa vám nechce, nefajčite, nejde to, neberte tak, že proste jo, idem fajčiť, aj keď sa nechce. Lebo to už je závislosť, takže odrobené dneska všetko. Dúfam, že som aspoň trošku objasnil, o čom je závislosť a čo vlastne samostatne nikotín môže spôsobiť. A je to pekné, to čo môže spôsobiť. Tak si to môžete vidieť na obrázku. Momentálne pod textom je sú pľúca, ktoré sú externe červené a je to fakt dosť zlé. No, v podstate tam je to zle to čierne, ten popol, ktorý vlastne na tých pľúcach sa vám zachytáva. Aj keď v inom zmysle, ale zachytáva. Takže tak. Keď tak na budúci video budeme asi robiť zrejme teda podstatnú závislosť, avšak v tomto prípade si dáme závislosť na kofeíne. Ale keď je závislosť na kofeíne. Čiže majte sa na to tešiť. Pokiaľ nie ste pripojení na našom Discorde, tak poďte buď dole v popise, alebo ho uvidíte aj na hlavnom kanáli hore vpravo niekde odkaz pre klik na Discord server. Takže pre mňa to bude všechno. Moje meno je Dominik a som psychológ a som tu pre vás. Majte sa krásne. Čaute.